Kapusta obsahuje vitamíny B, C, E, draslík, horčík, železo, mangán, kyselinu listovú, vlákninu, bielkoviny a sacharidy. Ochraňuje telo pred pôsobením voľných radikálov, pred zápalmi a infekciami. Prečisťuje hrubé črevo, zlepšuje trávenie, detoxikuje organizmus, má močokudné účinky, pomáha pri cukrovke a osteoporóze. Upravuje činnosť štítnej žlázy, udržiava v črevách zdravú mikroflóru. Červená v porovnaní s bielou dlhšie dozrieva a má viac vitamínu C, železa, selénu a draslíka. Šťava zo surovej kapusty zmierňuje palenie záhy, pomáha pri žalúdočných vredoch. Kapusta pomáha pri tvorbe červených krviniek, pri chrípke, nachladnutí a hemoroidoch.